polofakty dokázali vyhrať tým, ktorý beží pravidelne pod 15 sekúnd, ak sa útok podarí. Ja by to veľmi faktom prijal, aby im v finále vyšlo. Nech sa darí. Oštartovali jeden z favoritov dnešného dňa, som spomínal, ak bystrý útok vyjde, je to perfektný špičkový požiarny tým. Uvidíme. Takže myslím, že chalani môžu byť spokojní prvý pokus.